Dámy a páni, monštra a monštra vidí nazdar. A vítajte pri ďalšej epizóde XCOM 2. Dámy a páni, musím povedať jednu vec, že snad neexistuje hra, na ktorú by som sa viac tešil a ktorej by som sa aktuálne viac obával, než je hra táto. Musím povedať, že od nejakedy som nahral prvú epizódu, sa úžasne teším, poďme na to, ideme nahrávať ďalšiu epizódu, ukážeme tým vetřeleckým zmrdom, ukážeme tým zákon zažitoho lokeť, budú ich mŕtvoly lietať po každej strane, už aby som nahrával. A potom príde ten čas, kedy idem nahrávať, idem kliknúť na tú ikonku XCOM 2 a som akože, oh shit, no, čo keď to poseriem? Čo keď to totálne failnem, čo keď túto sériu aktuálne vôbec nedokončím, prídem v ďalšej misii o všetkých vojakov a... panika, ty vole, horí. To je táto hra. To je táto hra, dámy a páni. Jednoznačne, ako vravím, vítajte pri ďalšej epizóde XCOM 2. OK, čo ideme teraz robiť? Máme tu nejaké záležitosti ohľadne základne, máme tu nejaké záležitosti ohľadne vojakov. V prvom rade vytvoril som prvých 4 vojakov podľa vašich mien, dámy a páni, že poďme sa na to pozrieť. Prvý, čo sa týka mien, čo sa týka tých druhých mien alebo priezvisok, tam ste mi nehovorili väčšinou, takže neviem, aké priezviska, čiže som nechal priezviska tak nejak tých vojakov, čo tam boli predtým. Prvého máme Merhiho. Áno, náš autor česčiny Merhi Jones je náš sniper, dámy a páni. Vytvoril som ho, myslím, úplne kúlo. Inak, každý jeden človek, každý jeden chlap teda, v našom týme musí mať povinne bradu. Tu neberiem žiadne výnimky, dámy a páni, bradu musí mať úplne každý. To znamená, že toto je náš Merhi, toto je náš sniper Merhi. Dúfam, že teda mu to bude strieľať docela dobre a dúfam, že nechcípne hneď na ďalšej misii. OK, poďme sa pozrieť na ďalšieho. Tu máme Tris Ranuncul. Meno bolo proste len Tris, takže som dal Ranuncul a spravil som z nej niečo, čo by sa najbližšie mohlo podobať práve Tris. A Tris je náš Ranger. OK, pekne brokovnica, pekne čepel, dúfam, že je to bude strieľať dobre a dúfam, že sa s ňami zostane čo najdlhšie. Ďalší, kto si vylosoval, kto bol druhý v podstate v poradí, bol tuto Tyson. Tyson O'Connell, pretože priezvisko znova som nevedel. A jelikož mi prišlo, že Tyson je také ideálne meno pre Nigaho, tak som z neho spravil takéhoto holohlavého černocha s takou bielou bradou a myslím, že vyzerá kurevsky cool, dámy a páni. To je náš heavy. No a potom tu máme Shootera. Shooter síce to moc nesedí k tej k tomu povolaniu špecialista, ale kurďafix, myslím, že túto shooter bude spokojný, má krásnu srdiečkovú zbraň, jo, jelikož je to špecialista, to znamená tak na poli medic, tak som mu dal takéto biele sfarbenie a jop, to máme Shootera Ivanova z Kanady. Ty vole, ruské priezvisko, Shooter meno neviem aké, a je z Kanady. OK, už všetko maximálne v poriadku. A to máme, dámy a páni, našich vojakov. Ja by som spravil ešte jednu vec. Predtým, než idem ďalej, tak by som možno jednému z nich dal neupraviť. Toto nie, dáme výzbroj, jo. A možno, že keby sa nejakým spôsobom, neviem, či sa teraz nejakým spôsobom dá zmeniť. Počkaj, čo je toto? Jo, ja môžem dať teoreticky aj túto útočnú pušku, ale to teraz nechcem, alebo nechcem to meniť. Ale ja neviem, či jej schopnosti možno... OBS otevřeno, jo? Toto OBS-ko by som jej chcel nejakým spôsobom. Osobné bojové stimulanty. Aha, jasné, to ešte nejde. Požadované zariadenie skoro partizánskych taktik. Tá sa nám stavia, čiže tu budeme mať čo nevidieť. Teda, čo nevidieť, no myslím, koľko 14 dní nám ju potrebujeme. A tým pádom, dámy a páni, toto by sme mali hotové. A jediné, čo nám zostáva sa, je pozrieť priamo na mapu. Good to see you on your feet again. Welcome to the bridge. The nerve center of our operation. The aliens have our entire world in their grip. Advent controls everything. Government, communications, industry. Not to mention the military. And it's on us to take it all back. Resources and time are tight, Commander. It'll be up to you to decide how to best use both. The ship is yours. Okay. Loď je naša, dámy a páni.
A kde sa nachádzame? On your order, we'll start our scans on the surrounding area. Commander, one of our resistance contacts just tipped us off to a site that may be worth investigating. OK, veliteli, díky našim úspechom členové odboje v Novej Artide nám predali hlášení o aktivitách, ktoré by stálo za to proskoumať. Čas prúskumu 4 dní, zásoby. Čiže, teraz si dáme nie, pretože chcem sa popozerať, čo tu máme za možnosti. Centrála odboje, získať informácie trávených času na odboje základne, získate aktuálny skenovací bonus, čo je získať informácie, plus nové Arktídy dostávame 150. Ale my pôjdeme na tento zničený konvoj, ktorý nám teraz ukázalo. A zostaneme tam skenovať 4 dní a tým pádom by sme mali získať tie zásoby odtiaľ. Will help us search the area for clues or other resources. It's going to take some time though. We've got a lot of ground to cover. I am sure you will find the results to be as intriguing as I do. Dobre, takže modulárne zbrane, dámy a páni, máme odomknuté, čiže teraz sa môžeme pozrieť späť do nášho laboratória a odomknúť trebárs niečo druhé, alebo dať skúmať niečo druhé. Modulárne zbrane nám teraz umožňujú, myslím, dať si tie vylepšené na tie zbrane. Tuto máme magnetické zbrane, to je úplne nový typ zbraní, ktoré sú o dosť silnejšie ešte, čo máme. Bohužiaľ, až 28 dní trvá vývoj, čiže tomu sa teraz nebudeme venovať, teraz sa budeme venovať mimozemská biotechnológie, povedal by som, to je 5 dní. Tieto hybridné materiály sú síce docela cool a dajú nám možnosť špeciálneho brenenia, ale to špeciálne brenenie si bohužiaľ musíte dať namiesto granátu. A granáty, myslím, sa nám hodia teraz trošička viac, takže pôjdeme mimozemská biotechnológie, to je 5 dní. OK, mimozemská technológie. To je ten čip, ktorý našli v našej hlave, ak si pamätáte. Oh shit, sorry. Ja som nevedel, že to zruší ten rozhovor, ja som myslel, že bude pokračovať tuto. A bohužiaľ to zrušilo. Zbytek zásobovacieho konvoju odvente sa zmatene rozmiestnil podiel silnice po očividnom raketovom útoku. OK, zaistiť 50 zásob sme z toho získali, že sme tam 4 dni teraz skenovali. OK, super. Veliteli, díky našim úspechom členové odboje v Novej Arktide nám predali hlášenie o aktivitách, ktoré by stalo za prúskumanie. 6 dní skenovania a dostaneme inžiniera, čo je, myslím si, hodne dobré. Takže inžiniera určite bereme, pretože nový personál je úplne perfektný. To potrebujete, proste nový personál je masaker. Takže tuto budeme skenovať 6 dní a skúsime získať toho inžiniera z toho. Zatiaľ sa chvála Bohu, že... As the resistance continues to grow, we'll have a better chance of finding openings to strike back at Advent. As it is, we've already identified a potential target to disrupt the aliens' operations in this region. Our window of opportunity is limited, so we'll have to move fast. A tu máme novú partizánsku operáciu, čo už je priamo akcia, dámy a páni. A môžeme si prohlédnúť cieľ a zistiť, čo to tam je a teoreticky sa rozhodnúť, že či sa vrhneme rovno do akcie. Kaž, čo to tu máme. Operácia Fading Moan. Úkol, chránte zariadenie, takže máme chrániť nejaké zariadenie. Obťažnosť ľahká, to je dobré. Odmena, doktor Yue Van Zhou, inžinier. Druhého inžiniera dostaneme. Ak tamto zoskenujeme, tak inžinier. A ak toto spravíme, tak inžinier tiež. Ak tamto nám zostane, koľko chceme, tamto skenovanie, myslím. Ale táto operácia má určitú časovú prodlevu, po ktorej skončí. Čiže dámy a páni, ideme do akcie. Ideme na to, čo som sa obával, dámy a páni. Setting course for sector 1, the Arctic. Ideme do ďalšej misie, v ktorej teoreticky môžem stratiť nejakých ľudí. Oh, fuck, si prosím, nech mi to vyjde. Tu máme náš tým Peresov. No, nevyzerajú luxusne, povedzte mi, nevyzerajú kurevsky luxusne. OK, v prvom rade, nášmu špecialistovi zoberieme tento granát a dáme mu lekárničku. OK, granát, 4 granáty, docela dobré, tento má 2 granáty, ostatní po jednom granáte, tento má primárnu zbraň a lekárničku, kulomé, odstreľovačka, brokovnica, myslím, že nie je čo riešiť, poďme rovno na to. Vole, jasné to hrie, bože, ten soundtrack je úplne perfektný. OK. Takže, tuto máme, dosahol mi si miesto, čekáme na rozkazy, začít misiu. Oh yeah!
project from the Advent Network is something they rigged up in this area. As far as we can tell, the aliens have figured out what's going on and they're sending reinforcements in to destroy the device. We're moving in to secure the area and protect the device before they manage to take it out. Fú. OK, takže misia je v podstate není časová, ale je časová, pretože nepriatelia útočia na vysielač, ktorý my budeme musieť ochrániť, tak, že zlikvidujeme všetkých nepriateľov predtým, než ho zničia. To bude zaujímavé. A šina, hlavne táto mestská oblasť sa mi vôbec nepáči. To je príliš veľa miest, kde by sa mohli schovať nepriatelia. Ale poďme na to. Poďme na to. Ty vole, dúfam, že to dáme bez problémov. Oh yeah, tu máme náš výsadok beresov. Takže, tam máme to zariadenie, sme teraz, chvala Bohu, v kryte. To zariadenie není až tak ďaleko, popravde. Ukáž, jo, túto cez ulicu. Toto je docela... toto je docela dobré, pretože sem by sme hore mohli umiestniť snajpera a ten by mal docela dobrý výhľad na celú túto budovu, ovšem. Otázka je, kde sú nepriatelia, viete čo? My absolútne netušíme, kde sú nepriatelia momentálne. Čiže. Budeme to musieť brať docela opatrne. A... holy shit. Ja sa normálne bojím spraviť akýkoľvek ďalší krok. Ja som retard. OK, viete čo? Ideme pekne postupne. V prvom rade, Tris pošleme sem. OK, Tris. Pekne krásne sem, dokedy neodhalíme nejaké nepriateľské aktivity. Tu hore by nemali byť žiadni nepriatelia, to by bolo úplne cool. Takže, Tris zatiaľ necháme tu. A tuto nášho Merhiho ako snajpera. Tu máme nejaké, počkať sekundu. Jo, aha, tu vnútri sú asi kamery alebo niečo také, takže tam by sme vletieť rozhodne nemali. Čiže Merhiho pošleme, ako sa dostane hore, sekundu. Pozrieme sa z tejto strany, že či tu hore by nás neobjavili, keď sem pôjdeme. Vyzerá to tak, že nie. Čo je dobrá správa. Takže Merhiho najprv pošleme sem. No Merhi, neposer to, kurňa, fix neposer to, brácho. Neposer to. OK, Merhi je tu. Stále nevidím žiadnych nepriateľov. Čiže Merhi by teoreticky mohli sem. Jo, aspoň do tohto polovičného krytu. A odtiaľ by mohol mať výhľad na väčšie územie. Poď, brácho. OK, dobre, ukáž Merhi, aký rozhľad má teraz. No je to niečo lepšie, ale nič extra. Čiže, nášho Heavyho, túto nášho Tysona, pošleme... No v prvom rade by som ho poslal sem, pretože tu má full cover, ale... Ono je to asi docela zbytočné, poslať ho tam, pretože... Tu už tak nejak rozhľad máme, čiže... Tuto za nami nepriatelia nebudú. My sme v rohu, čiže tu nepriatelia nebudú. Môžeme ich očakávať, no toto nie je zase tak veľká mapa, chvála Bohu. Neviem, kde ich presne môžeme očakávať, ale tuto máme full cover. Ty vole, tam zase až nedorazí. Čiže, pošleme ho najprv sem. Jo. A... ty vole, neviem, či ho chcem poslať ďalej, alebo nie. Viete, že pošleme ho sem do plného krytu. Aby mal potom troška dlhší dosah, keď ho budeme chcieť poslať ďalej. Jo, a teraz samotného šútra pošleme... No ja by som ho možno poslal aj sem hore, pretože... odtiaľ by mohol mať docela príjemný výhľad. Hlavne nerozbíjajte, prosím vás, žiadne okná a iné pičoviny, lebo potom ma naserie pekne. No, takže, to by sme mali prvé kolo, počkať, ne, aha, jasné, tu to musím dať Overwatch. A počkáme si na... Shit! Okay. Takže, tu máme našich prvých zmrdov. Ukáž, pozrieme sa na to, či Merhi má priamy výhľad... 93% šanca, no tak to je luxuska, to keby sa podarilo, tak to by bol masaker. Ovšem. To ešte zatiaľ asi tímový dohled minus 2.
Výšková výhoda, mížení 75%. To je vynikajúce, to je vynikajúce, to je vynikajúca šanca. To sa mi strašne páči. Ukáž, akú šancu má, jo, to je pre neho je príliš ďaleko tento alienož, mám taký pocit. Jo, pre neho je príliš ďaleko. Ukáž túto pre nás už Hivyho, jo, aj pre neho je ďaleko. A túto pre Tris. Pre Tris je pomerne tiež ďaleko. Čiže to není zrovna ideálne. Ale ešte stále sme v Kauri, ešte stále o nás títo zmrdi nevedia a otázka je na akú, jo, tu máme full cover. Jo, nás sniper na nich dosiahne, to je dobré, ale inak sa docela obávam. Sekundu, ja skúsim nášho jedného poslať sem troška ďalej. Jo, pošleme ho sem, aby sme mali keď tak výhľad sem na toto územie, pretože... Ukáž. Jo, tu asi žiadni nepriateľe na okolí nebudú, alebo minimálne v tejto budove by žiadnych nepriateľa nemali byť, pretože keby tu boli, tak už by asi strieľali na ten vysielač, myslím si. Takže... Počka, tuto máme full cover. To je dobré vedieť. Čiže ja asi šútra pošlem sem, aby to tam len preskúmal trošička. Či tu náhodou nenarazí na nejakých ďalších nepriateľov. Jo, nenarazí. To je dobré. Takže tu sú žiadni ďalší není. Ak teda nebudú v tejto budove tu vnútri. Čo nevieme, pretože je kompletne zatmavená. To je docela na hovno. Tu nebudú za nami. Čiže jediné, čo nám zostáva, ako ďaleko ide mapa. Mapa ide docela ďaleko. Čiže tuto by mohli byť nejakí v tejto tme. A tu máme určite týchto dvoch. Čiže dámy a páni, čo teraz spravíme, že... Šutra asi presunieme na túto pozíciu späť. Ja som len potreboval zistiť, že či tuto niečo je, ale vyzerá tak, že v blízkosti nič. Tuto nás v podstate netaží, myslím, žiadny časový limit, dokedy nezačne niekto strieľať po tejto píčovine. Keď po nej niekto začne strieľať, tak automaticky vieme, že tam niekto je. Čo je dobré pre nás. Jo, takže... Takže teraz asi... Tris pošlem... Sem? Tu by ju nemali odhaliť. Dáme jej Overwatch. A tuto nášho kolegu pošleme... Väčšie čo, necháme ho zatiaľ tu a uvidím. Ja totiž, že to chcem vedieť. Ukáž sekundu, viem tam hodiť granát do nich. No, do jedného teoreticky. Ja totiž to rád by som vedel, že... Kam sa presunúť ďalej, jo? Kam sa budú ďalej presúvať? Možno, že... Keby som išiel sem... Viete čo, dáme Overwatch. Som zvedavý, kam po... A! Toto bolo dobré. Toto bolo veľmi dobré, pretože sa myslím teraz dostali do rany všetkým našim kolegom. Toto sme od nich potrebovali. Oni utekajú k tomu cieľu totižto, jo? Jo, dobre, že sme to jedno kolo počkali. Na tohto, na jedného máme seknutie. Teoreticky na druhého máme 88% seknutie, jo? Tyson má na nich... Kaž, koľko percentnú šancu? 68, to nie je až tak zlé. Sekundu, čo robím? Tuto náš kolega má na nich 95% šancu na to jedného dokonca. Čo je úplná parádička. Otázka je, jak s tým začnem teraz? Či vybrdám najprv s tamtým, alebo tam hodím granát? Ale zas... Myslím, že na týchto by som nemusel házať granáty, pretože... Oni sú zase není v takých... Keď tohoto trafím, tak by malo byť automaticky po ňom. 95% šanca je úžasná, čiže... Dámy a páni, poďme na to. Lepšiu šancu už asi mať nebudeme. Krásnych 7, kritikál. Dobre, Merhy, vynikajúca práca. No a teraz som zvedavý, čo spraví tento mamrtu. Aha, ide bližšie k nám. Uelice zlina, pad mamrde. Počkať, skúsim. Ne, to je 32% šanca. Tuto máme koľko? 49% šancu. On je točí to vo veľkom kryte. Ale mohli by sme využiť jeden granát. Počkať, tento tam nedostrelí. Merhy tam nedostrelí granát, ten už strieľal v podstate. On mi akurát behol do takej sprostej pozície. Rozmýšľal, že či tam mám najprv hodiť granát, alebo nie.
Ja tiež to neviem, koľko skupín tu bude. Ja rozmýšľam, že... Keď mu tam najprv hodím granát, a potom za... Ja totiž to môžem zaútočiť s 3, s týmto seknutím, že jo? Ale mám 88% šancu 6 až 8. On má koľko života? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To by muselo na 100% výjsť. To by muselo na 100% výjsť, že... Keď tam hodím granát... To by muselo na 100% výjsť, že... Vole, čo chcem povedať? Jo, že dá 8. Čiže, čo by som mohol spraviť teraz? Je zobrať túto šútra. Sice budeme trošička riskovať, ale jelikož vieme, že sú tu naokolo nich žiadni nepriatelia, tak ten risk nebude zase až taký strašný. Musíme proste tohoto mamrda zlikvidovať v tomto kole, čo znamená, že vbehneme sem, sice budeme mimo krytu, ale to nie je až tak dôležité. Počkaj, on vlastne... Ja som kokot. Ja som kus retarda. Ja som kus retarda. Viete čo? Ja som úplne zabudol, že ja som mu zobral ten granát. Ja som kus kokota. OK, poistíme si to. Radšej sem hodím granát a poistíme si to, než aby sme lootovali. On sa mohol hodiť skore a dať dole ten kryt, ale ja som si fakt myslel, že... shooter má granát. Vole. Vidíte, keby som toto spravil, tak shooter ho už dokončí a nemusím útočiť strizle, že ja som retard a úplne som na to zabudol. Že shooter aktuálne nemá granát, čiže teraz je to celé na 300 kde, a keď jej to nevidie, tak sme v prdeli. 12% na šancu, že jej to nevidie, hej, 3 skúňa, fix snaž sa do píči! Yes! Paráda, dobre. 300 dala. Ja som kokot. Ty vole. OK. Eleriová rada. Tento artefakt je zdrojem energie ve zbraních mimozemšťanu. Môžeme ho použiť pro vyvinutie experimentálnych zbraní, zbroj a munice. A ukryť mimozemských dát. Toto záhadné uložení zařízení nosné pouze mimozemšťany obsahuje veľké množstvo informácií o plánech mimozemšťanu. Sú extrémne drahé a k prolomení ochrany bude třeba více času. Vynikajúco! Vole, ale tento fail bol strašný. Ešte, že tu máme len jednu skupinu. OK, máme tu ďalšiu nejakú mimozemskú aktivitu. Dobre, takže si... Sice sme blowli náš cover úplne doslova zbytočne, ale postarali sme sa o jednu skupinu, to je dobre. Postarali sme sa o jednu skupinu. Hlavne sme dali dole tohto MMZ-ka, ktorý už ani neviem, jak sa volá, ty vole. Sektoid? Sektoidi sú to, tuším? Jo, tuším, že sektoidi. Dobre, čo ale teraz ďalšie je... ja rozmýšľam, kam by som išiel ďalej. OK, teraz máme... Viete čo, stále nám nikto neútočí na toto, stále nám nikto neútočí na túto vec, čiže mohli by sme toto kolo... Mohli by sme toto kolo stráviť takými nejakými... prebíjaniami, jo, pretože... Ja tu to dáme Overwatch... dáme Overwatch, ten nepotrebuje prebiť, tuto... na shooter prebiť potrebuje, čiže toho dáme najprv do krytu. Bola demencia. Najvyššieho kalibru toto. OK, prebijeme. Mal plný zásobník. A pravda, že aj Merhy prebije. Alright, dobre. Sme docela ready. Dáme ho na pištolový Overwatch. Počkáme si na ďalšie kolo. Po našej kravine ešte stále nikto, chvála Bohu, nestriela. To je dobré. To je veľmi, veľmi dobré. No a teraz rozmýšľam, čo ďalej. Ktorým smerom sa vyberieme, pretože môžeme ísť buď tady to sem, jo, na túto stranu, alebo to môžeme ísť preskúmať sem na túto stranu a zistiť, či tu nie je nejaká nepriateľská skupina, čo by bolo docela možné. Čiže... Ono problém je, že teraz, ak sa tam budem presúvať, tak Mary bude mimo vyvýšenej pozície, čo je docela na hovno. Čiže pošleme ho sem. Pošleme ho sem. A ostatným dáme znova Overwatche, pretože... Nechcem, aby bol jeden mimo hru. Skvelé! Skvelé, takže teraz vieme... Teraz vieme pozíciu aspoň nejakých nepriateľov, sú niekde tu. OK, to je dobré vedieť, takže nemusíme ísť sem. Nemusíme útočiť na túto stranu, pretože teraz vieme pozície aspoň niektorých nepriateľov. Čiže, dámy a páni,
Jak to teraz ale spraviť najlepšie? Jo, tento nemá granát, Tris má ešte granát, čiže... Tris by sme mohli poslať sem. OK, nebudeme jej dávať zatiaľ Overwatch, jo? Presunieme tam ešte niekoho druhého. A neviem presne kam. Že by sme ho dali sem za tento full cover. Docela sa bojím, ale že tam, že tu môžem aktivovať nejakých nepriateľov, ale tak... OK, presuneme... tam je full cover. Ja nechcem ísť sem ďalej, pretože tu by som mohol aktivovať nejakých tých mimozenšťarov, čo rozhodne nechcem spraviť. Tuto máme len polovičný cover a... no je to docela na hovno, pretože tu nemám žiadne extra covery, takže... Tuto nášho snajpera dáme sem. A budeme dúfať, že v tomto kole nás žiadny emzáci neobjavia. Jo. Ty pôjdeš. Ty tu asi zatiaľ zostaneš. Jo. A tuto nášho kolegu pošleme... Zatiaľ sem. Aby sme sa rozostavili tak nejak smerom, odkiaľ išiel ten zvuk. No a toto dáme na Overwatch a Tris dáme tiež na Overwatch zatiaľ. A uvidíme, či sa niečo stane. Aha. Takže odtiaľ počujeme. A už to tu, yes! Super, toto som potreboval. Aby oni mi aktuálne nabehli do rany. Aby oni objavili mňa, nie ja ich. Toto som potreboval. Skvelé, som veľmi rád. Ďalší Overwatch, poď. Strel ho, traf ho. Netrafil ho, to je... Dobre. Kapitána sme zasiahli. To je hlavné. Skvelé. Toto sme potrebovali, dámy a páni. Pretože oni keď objavia vás a vy predtým ukončíte kolo, že dáte overwatche, tak oni objavia vás, vám procnú tie overwatche, oni vlastne si to kolo majú minuté, pretože oni objavili vás, oni to kolo minuli tým, že objavili vás a vy tým pádom máte ďalšie plné kolo. Čiže to je úplne super, to je úplne, toto sme potrebovali, dámy a páni. OK, otázka je, čo teraz spravíme ďalšie, čo budú naše ďalšie kroky? Potrebovali by sme, aby... ono by to teoreticky mohol vyriešiť túto Tyson celé. Aký dohod máme na granáty ručný? Veľmi dobrý. Čiže. Ukáž, pozrieme sa, aké šance máme. Tuto... Náš kolega má šancu 49%. Dobre, prečo som s ním neprebil zbraň, doteraz netuším, pretože som totálny kokotňák. Jo počkaj, ja som s ním prebil zbraň, on bol vlastne obrovať, že... OK, tento nemá žiadnu percentnú šancu, pretože na nich nedostreli. Tuto náš sniper má 55% šancu a na ich kapitána 35% šancu. Ten kapitán nás nezaujíma. Nás zaujíma hlavne, aby sme dali tohto... tohto vojaka adventu, jo? To je to, čo nás zaujíma teraz najviac. A ak by sme to mohli spraviť je... OK, Tris má... Počkaj, ale zase na druhú stranu... Tris má jeden granát. Tuto Merhi má jeden granát. A jeden by nám teoreticky ešte zostal od Tysona. OK, to znie docela dobre. Pretože... Keď teraz... Jak to spravíme? Jo. Aký má dosah ten granát? Vynikajúco. Keď teraz spravíme toto, že... pôjdeme sem, do tohto plného krytu. Jo. Merhin tam mrdne... Počkaj, my máme na niekoho teraz... my ho máme vlastne flanknutého. Čo bolo toto? My ho máme flanknutého, ale 77% šanca není zas taká veľká. A nechcem to riskovať, jo? Čiže... A hlavne to je len... Počkať. To je výstrel z pištole, aha, jasné. Takže to ani nemôžem. To je 77% šanca, ale z pištole. Čo znamená, že...
Čo znamená, že... Tak či tak mu nedá taký damage, aby som ho zrušil. Čiže! Střepinový granát. To je to, čo teraz chceme spraviť. Tým mu zničíme cover. Jo, tým sme mu zničili cover. Čo je vynikajúce. A teraz naša Triss... Naša Triss potrebuje nabehnúť sem, ideálne. A trafiť tohto ich officera, jo? Takže Triss, ideš na to. Teda nechcem trafiť. Chcem tam hodiť granát, to je celé. Granát je váš kamarát, dámy a páni. Granát má každý rád, čo znamená, že drp sem jeden granát a žerte hovna, smradi. BAM! Luxus. Kompletne sme to tu zdemolovali. Jo, a tamten je teraz flanknutý, čiže máme docela dosť veľkú šancu. Akurát, že ešte by som možno... Ak by sa dalo... Išiel by som troška bližšie, ale... Jo, teraz to bude docela... Docela hop alebo trop, dámy a páni. Čiže, nášho heavyho dáme sem a bude mať dostrel na ňoho. Ukáž sekundu, keď ho dáme sem... Jo, bude mať dostrel na ňoho. Čiže, dáme ho sem. A skúsime na neho zaútočiť, uvidíme, koľko percentná šanca bude. Fú, 68, OK, poďme na to. Ty vole, ideš na to. Ideš na to, Tyson, to dáš. Tyson, veríme. Yes, dobrá práca, Tyson, vynikajúco. Dobre. Zatiaľ nám táto misia kurevsky vychádza. Dve nepriateľské skupiny, totálne zlikvidované, totálne rozmasakrované. OK. Teraz, tohto dáme na Overwatch, zatiaľ, keby nás nechcel niekto... Čo? Prichádzajú posily, kde? Ty vole, kde prichádzajú posily? Oh shit, rovno pri nás! OK. No ale toto je... Toto je dobré. Jo, no prichádzajú posily. A my keď s tým teraz strašne vyjebeme, oni prídu sem. Čiže my tu na nich teraz môžeme spraviť totálnu overwatch pascu, že jo? Čiže tuto kamarát pôjde sem na túto vyvýšenú pozíciu a spravíme totálnu overwatch pasu, jak sa vidia, dámy a páni, teraz. OK. Overwatch s pištolou. Tyson O'Connell, ten pôjde sem. Jo. A ten tu dá... Ja teraz neviem, kedy tie posily aktuálne prídu. Či prídu v tomto ťahu, alebo v tom ďalšom, alebo jak to bude. No nič, dáme na nich overwatch znova. Teraz neviem, či to chcem toto risknúť a nechať ho tu. Jo, viete čo? Keď posily prídu sem... rozmýšľam, kam ho teraz umiestniť. Jo, dáme ho sem hore. Sice nebude v Overwatchi túto náš shooter, ale bude mať vynikajúcu pozíciu. No a... Triss dáme sem. A dáme ju na Overwatch. Oh je, poďte rovno do palebnej zóny. Teraz dostanú taký strašný rekťando, jak dorazia. Že sa z toho poseru 4 razy do kríža. Číhajte na to. Poďme na to, hej, strieľajte. Krásne dva, damage, paráda. Á, tá netrafila, Triss, škoda. Á, dve netrafenia, no nevadí, ale... Teraz by sme mali mať ťahmi, že? Jo, teraz máme ťahmi, čiže... toto bude problém. Aký má toto dosah? Čiže... Teraz si to musíme poriadne rozmysleť, dámy a páni. OK, na koho by mohol zaútočiť túto Merhi? Merhi má 75% šancu na tamtoho. 75% je docela dobrá. Dústojník Adventu.
Tam je len 49, lenže to by som mohol zmeniť. To by som mohol hodne príjemne zmeniť, ak by sa dalo. Čiže... ja sa troška bojím toho, že tu jedného nechám nažive. Ja teraz musím porozmýšľať, ako to spraviť, aby som ich dal dole všetkých, jo? Aby som ich dal dole úplne všetkých. Tento má aké percentné šance? 85, to je vynikajúce. To je vynikajúce. 79, to je tiež vynikajúce. OK, a jak je na tom Triss? Jak je na tom Triss, to ma ešte zaujíma. Čiže shooter má docela dobré šance na nich, jo? Ale je flanknutý. To ma ale nezaujíma teraz, pretože s tým niečo určite spravíme. Mňa teraz zaujíma... čo Triss? Triss má 54, 24, 16. To je dobré, ale zároveň môže seknúť niekoho. Čiže 88% šanca na sek a 88% šanca na sek dôstojníka, 3 až 5 damage. Ja sa potrebujem zbaviť v prvom rade toho dôstojníka. To je teraz veľmi dôležité, aby sme sa zbavili toho dôstojníka. Takže, akým spôsobom sa ho zbavíme? Má 5 života a 4 až 4. Musím to rozmysleť tak, aby som... Ja by som sa mohol hodiť ten granát, že jo? Na tohto mám mrdatu, alebo sem. Ja, lenže problém je... problém je, že ja Merhiho, teda nie Merhiho, túto šútra budem aktuálne musieť niekam presunúť, pretože ten zásah tam do tej budovy by ho mohol úplne nepríjemne zraniť. Čiže ja ho presuniem asi sem a budem mať flanknutého tohoto týpka. Ok, presuniem ho sem. A budem mať flanknutého tamtoho týpka, aspoň by mal mať. Ne, nemá. Ó, teraz som akurát znížil šance, fuck! Vynikajúco! Vynikajúco, šúter! Ty vole, chlape, chlape, keby som mohol, vyboskávať ťa. Vynikajúco, 54% šanca, ale vyšlo to. Takže jedného máme dole. Jedného sme sa zbavili. Ty vole, ideme na to. Jo, teraz je na rade kapitán, dámy a páni. Teraz je na rade kapitán, čiže. Sem hodíme už bez problémov střepinový granát, jo? To je akože bez problémov ho sem mrdneme. A tým pádom tomu kapitánovi zrušíme cover. Get shrekt, biač! Oh yeah, mrdí tam ten granát. Bam! Luxus, trojka poškodenie, krása. Dobre, má dva životy, ale hlavné je, že sme mu zrušili cover. To je to, čo sme chceli, jo? Čiže teraz, tu máme tuto nášho pána na holenie a ten má 89% šancu. Čiže to je teraz dôležité, aby zasiahol Merhi. Všetci sa modlíme, všetci veríme, Merhi, že zasiahneš. Všetci sa modlíme a veríme, že zasiahneš túto ranu, brácho. Len 11% šanca na fail. OK. OK. Wow. Triss, je to na tebe, holka. OK. Dobre, teraz to seknutie, 3 až 5, dámy a páni. Teraz to bude o hubu. Pretože... hoba lebo trop. Prvá vec, 12% šanca na zlyhanie. Čo sa týka, počkať. Čo sa týka vystrelenia, to je až 4 až 6, to by bolo... to by bola istota, lenže ja sa k nemu nedostanem. Tak toho neflanknem asi, ne, tak toho neflanknem. Čiže ono, len to seknutie mi zostáva. Triss, ideš. Triss, nedoser to. Daj tam aspoň 4 damage. Triss! Triss! Vyboskával by som ťa, aj voškal by som ťa 4 razy do kríža. OK, ešte stále tu máme nejakých mimozemšťanov. To ale vôbec není dobré. Ale vôbec nie je dobré teraz, dámy a páni. Neviem, kto je ten ďalší mimozemšťan, ale vec je, že... teraz je taká sranda. OK, ja si prebijem, pravda, že? OK, prebité, dáme Overwatch. Ja už nemám granáty, jo? Mne dostali všetky granáty, ja som tu kompletne vybrdal všetky granáty, čo som tu mal. Čiže, 4, prebiť, Overwatch. OK, tento je na tom, takže OK, dáme tiež prebitie.
Overwatch. A tu dáme Overwatch. Nepočujeme žiadne zblízka zvuky. Pozrite sa, čo som z tej hlavnej ulice spravil, hej. To je horšie ako v Michael Bay filme. Ja som to úplne rozšrotoval. OK, to ale nie je dôležité. Ochranné řízení na přenos dat. Dôležité je teraz, že ako vravím, no, mám trošička problém, že nemám granáty, jo. Nemám granáty, síce neviem z čoho, čo bude táto naša ďalšia skupina, ktorá nás tu očakáva. Problém je, že hovorím, no, nemám granáty a to je troška problémik. Čiže, dáme túto nášho šútra hore. Dáme šútra hore. A dáme si... Dáme Overwatch, no. A zatiaľ je mu. No a tuto našich ďalších... Ty vole, kam pošleme Triss? Triss pošleme sem. Budeme sa pomaly proste... Teraz sa budeme pomaly premiesňovať. Teraz sa budeme pomaly premiesňovať a zistíme, či tu narazíme niekde na nepriateľov. OK, presuniem aj sem. Merhyho. Dáme Overwatchík. Skvelé. A Tysona presunieme. Tysonovi dáme plný back sem. Že ten sa potrebuje teraz dostať na nejak úroveň našeho skvadu alebo našej skupiny. OK, Overwatch. No a počkáme, čo z toho vznikne ďalšie. OK, ďalších nepriateľov máme z tej strany. To je dobré vedieť. OK, takže vieme polohu ďalších nepriateľov. Problém je, že fakt netuším, kde sa nachádzajú. Oni totiž to môžu byť aj tu hore. A jestli budú tu hore na streche, tak to bude mať seriózny problém. To bude mať kurevsky seriózny problém, dámy a páni, pretože... To vôbec nebude dobré. OK, Triss dáme... Zatiaľ sem. Jestli budú tam hore, tak budú mať výhodu vyvýšenej pozície. Tuto... Šútra dáme za toto autíčko. Hlavne neviem, čo tá posledná skupina obsahuje, jo? Čo tam bude za nepriateľov. Či to budú traja alebo dvaja. Keby to boli dvaja, tak je to teoreticky možno ešte tá lepšia možnosť. Viete čo, tomuto dáme tohoto nášho Merhyho. Merhyho dáme sem, aby bol troška v kavre. A... Jo, ty sa presun sem. Ono vec je, ako vravíš, že nemusí sa teraz ponáhľať. To je vynikajúca správa, že nemusí sa ponáhľať, pretože nepriateľa stále neútočia tuto na moju beaconu. Oni by mali útočiť na beaconu, ale jelikož ja som ich vyradil hodne rýchlo, tak neútočia, že jo? OK, Overwatch. Jo, počujeme to. No. Niekde odtiaľto. Neviem, či sú nie náhodou v tejto uličke tu zašity. Máme ich! A sú hore. Pravda, že sú hore. Ty vole... Veľmi na hovno situácia. Oni idú dole. To sú retardi! Ty vole, to sú retardi! No ne, dámy a páni, to sú najväčší retardi na svete toto. Aj keď, na druhú stranu, kto vie, že sa to môže docela seriózne vymknúť spod kontroly. Nie, hlídka nie, ale nedostreli na nikoho. Čiže, pozrime sa, či tuto náš sniper Merhy. 95%. 95% na... Na... Ty vole, jak sa volá tento sektoid? Sektoidy, tuším. Sektoidy sa volajú, že? 95%. No okej, ideme na to. Poď, Merhy, verím v teba. Brácho, vynikajúca práca. 5 poškodenie. Môže byť. Okej, čo tu máme ďalšie? Ako vravím, no, problém je ten, že... OK, tu máme full cover. Čiže keby som sa zašiel... Sem teoreticky... Teraz musím niečo z týchto troch spraviť, ono... Triss môže útočiť, nie, to je len 28% šanca, to je dosť málo. A na sektoida má 26.
To je hodne málo. To je hodne málo. A čo spravíme? Rozmýšľam, či mám zaútočiť, alebo pošlem radšej pomocný protokol na Triss. Jo, pretože to by jej malo dať, to by jej malo dať o mnoho väčšiu obranu proti ďalšej nepriateľskej palbe. Jo. Takže to je asi dáme, jo. Přesunul sa ke spojenci pridatému bonus plus 20% obrane na toto kolo. To by som asi spravil, jo. Dáme aj túto obranu. Ja sa najviac bojím o toho sektorida, že jo. Že ten je docela seriózny problém. A dáme Overwatch. Jo, dáme tuto na nášho šútra Overwatch. Tyson O'Connor, Tysonik by nám mohol ísť niekam, neviem kam presne. Pretože nikde tu nevidím, koľko má šancu na toho vetřelečka, jo, na toho nemá moc počkaj, keď ho dám sem aktuálne, bude vedieť dostreliť. Jo, bude vedieť dostreliť tiež a bude mať full cover, čiže dáme ho sem. A skúsime zaútočiť, 27% šanca je málo, ale tak možno to vyjde, možno že môj skill bude fungovať aktuálne, no ne, nebude. OK, takže môj skill v tomto prípade nezafungoval, by sa hodne šikol ten granát, ktorý som minul. No a čo sa týka Triss, tak toho sektoida, no, nemôžem sa aj tak nikam pohnúť. A ten vojak Adventu není zas taký nebezpečný, jo. Čiže ten sektoid, ten je o mnoho nebezpečnejšia kunda. Ne, príliš malá šanca. No a teraz uvidíme, ako sa to vyvinie. Uvidíme, ako to teraz dopadne, pretože mám taký pocit, že určite nie je dobré. Oživuje. Oh shit, zombifikuje vojakov, to není dobré, to vôbec není dobré. Lenže čo je na tom dobré? Počkaj, to aktuálne je dobré. To je aktuálne veľmi dobré. To je kokot! To je retard! Toto je najlepšia vec. Toto je najlepšia vec, čo sa mohla stať v tomto kole. Pretože, jakmile my tohto sektoida zabijeme, tak tá mŕtvola padne spolu s ním. Ona je oživená vďaka nemu. Čiže on minul ťah na to, aby vytvoril mŕtvolu, na to, aby vytvoril zombíka, ktorý aj tak skape v ďalšom kole, pretože my toho sektoida zabijeme. Musíme ho zabiť. A tento druhý kokot, namiesto aby strieľal po mojom týme, strieľa po tejto beacone, ktorá má plný život, čiže ju nemá šancu zničiť. Ty pičo! Tak toto už lepšie výsť fakt nemohlo. OK. Počkaj, what the fuck? Jo, to je ten zombie, ja hovorím, čo to tu je, Kriste pane. 66% šanca na tohto, ukáž. Predtým, to bude také, Ukáž. Pozrieme sa Merhy, koľko percentnú šancu má na koho. Na zombíka veľkú, pravda, že? Na toho vojaka a 53. Takže ideme po vojakovi, jo, to je docela dôležité. 75, Merhy, poď. Merhy, držíme palce, všetci Merhy. Merhy, kurva Merhy, neposieraj to takto, nie na poslednú chvíľu, neposieraj to, prosím, no. Aha, teraz sa nám naša situácia začína trošička komplikovať, povedal by som. Malinko. No ale, Triss pošleme sem, jo, Triss pošleme na sektoida. Čiže 88% šanca, toho potrebujem zlikvidovať, jo? To je teraz najdôležitejšie, aby sme zlikvidovali tohoto mamrda. Krásnych 7 poškodenia, 3 som s tebou kurevsky spokojný, holka, ty to v dnešnej epizóde zachraňuješ. Ty to v dnešnej epizóde ultimátne zachraňuješ a tým pádom je dole zomboš. Skvelé. Dobre, je na rade tuto náš shooter, ktorý by odtiaľto mal mať flankovaného nepriateľského vojaka. Čo znamená, že čo je toto pre Boha? Je on vie toto hacknúť? No viete čo, teraz na hackovanie sral pes. Teraz je najdôležitejšie, aby som zabil toho vojaka Adventu. Že nemôžem mu proste povoliť ďalší 3 až 5. To není isté, že ho zabijem. 3. To si robíte kozy. Ty vole, shooter, to mohlo byť aj trošička lepšie, nemyslíš? Ty vole,
Ne, ja nechcem mať zraneného vojaka, hej, takto ne, toto ne, do piči. OK, Tyson, je to na tebe. Tyson, brácho, je to hrubo na tebe. 58% šanca. Veríme všetci v tvoj černý ksicht, veríme v teba, veríme v teba. Budeš super, budeš... Tyson, vyboskávam ťa, hej, vyboskávam ťa úplne, že... Zbožne je to. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished. Som na vás hrdý. Myslím, že mi padne slza, dámy a páni. Totálne víťazstvo. Zranených vojakov 0. Zabito vojakov 0. Zabito nepřátel 10/10. Yes! Vynikajúca práca, tým. Vynikajúca práca, banda. Vidíte, Tris. Pašan Tris Ranuncu. Proste Tris to tu ťahá. A tak nie, no. Na druhú stranu, Tyson nás zachránil teraz na konci. Na druhú stranu, Shooter tam bol tiež, myslím si, veľmi, veľmi dobrý. A čo sa týka Mario, ten mal tiež vynikajúce zásahy na niektorých nepriateľov, čiže banda, som s vami kurevsky spokojný. Oh yeah! Ideme sa pozrieť, či tu máme nejaké povýšenia, čo by mohli byť. Že nepriateľov som rozsekal docela dosť, popravde. Another heroic effort in the field. Všetci dostali povýšenie. Wow, hej. Toto je ešte teraz dokonalejšie. Ja som proste, ty vole, toto ne, toto. Hej, tento let's play, keď poseriem s takto dobrým začiatkom, dve misie po sebe bez škrabnutia, perfektné dve misie. Keď tento let's play poseriem, že bude mať game over, ty vole, ja sa... To nie, to není ani možné, to sa... Nie! OK, tu to máme. Môžeme si teraz, už teraz vlastne, vždycky keď budeme dostávať povýšenia ďalšie, tak automaticky dostaneme na výber. My si budeme môcť spraviť ako keby build, že môžeme si vybrať z tých povýšení, že čo chceme, aký skill. Teraz tu máme na výber dve, ukáž. Prízrak. Když je skupina odhalená, zostane skrytý. To znie kurevsky dobré. Mistr s mečem. Udeluje o plus 2 bonusového poškodení pri útoku mečem. To by bolo dobré na niektorých nepriateľov, ale zase na druhú stranu, keď nemusím úplne riskovať, aby Tris išla dopredu, tak by som to nerád riskoval. A tento prízrak, to by mohlo byť... Ono toto sa naskytá ako taká jasná voľba, ale ten prízrak, to vyzerá... Pretože aj keď dokonca odhalím skupinu, tak ona bude stále skrytá. Čo je vynikajúce, pretože ju budem môcť používať ako skauta, aj keď zlikvidujeme prvú skupinu, čo je... Ideme do prízraku, ideme... Niečo mi hovorí, že by som mal ísť sem. Takže prízrak. OK. Dobre, koho tu máme ďalšieho? Takže, Tris je odteraz prízrak. Čo sa týka tuto Merhyho... Dlouhá hlídka dovoluje kombinácie schopnosti hlídka a tímový dohled. Aha, že teraz bude Overwatch, alebo bude strieľať z Overwatchu aj na o mnoho väčšiu vzdialenosť, pretože keď to niekto uvidí. Prípadne, spätná palba. Když po vás vystrelí nepřítel, automaticky vystrelíte pistolí späť jednou za kolo. To sa mi nepáči. Pretože moje uvažovanie je, že keď po vás vystrelí nepriateľ, tak to není dobré. My sa snažíme vyhýbať, aby po nás niekto vystrelil. A hlavne po snajprovi, ktorý by mal byť v dobrej pozícii, čiže... Po snajprovi nemajú čo strieľať. To je bullshit. Ale len raz za kolo. Dlouhá hlídka? Ono, tieto dve sú také... povieme nič moc obidve, ale... Poďme na dlhú hlídku. OK. Tuto máme Tysona. Takže
polstrovanie. Vaše výbava získa dodatečné polstrovanie a pláty proti výbuchu zaručujú bonusové body zbroje a snižujú o 66% poškodenie výbuchom. Čiže väčšia odolnosť a menšie poškodenie výbuchom alebo roztrhanie. Váš kulomet útok roztrhá zbroj. Dámy a páni, dáme si asi toto roztrhanie, pretože teraz v začiatku nie, ale ja mám taký pocit, že neskôr v hre sa začne objavovať docela dosť nepriateľov, ktorí budú mať zbroj na sebe. A zbroj je špeciálny stat, ktorý, keď po nich strieľa nejaký vojak váš a teraz dá povedzme 6 damage, ale ten nepriateľ má 3 zbroj, čiže dá mu len 3 damage, jo? A toto roztrhanie by malo práve tie body zbroje, keď predpokladám Tyson zasiahne, dávať dole. Takže ideme do roztrhania, to je pasívka, čiže roztrhanie, OK. A tu máme šútra. Špecialista, OK. Bojový protokol. Vyšle gremlina k nepřáteli a praští je výbojem. Udelej garantované poškodenie, ktoré sa zvyšuje u robotických nepřátel. To znie kurva dobre, keď je to garantované. Plus na robotických nepriateľov je to silnejšie. To znie veľmi dobre. Ale keby, prečo tu nepíšu koľko poškodenia? Ono to bude záležať asi od každého vojaka. Alebo lekársky protokol. Ukáž, čo robí ten presne, sekundu. Gremlin môže na dálku provést léčebnou akci. Gremlin léčení a stabilizace. Gremlin toto môže použiť jen jednou za misi. Pokud je specialista vybavený lekárničkou, tak Gremlin získa na... Počkať. Čítam správne, že môžete, nemusíte ísť k vášmu vojakovi s týmto chlapíkom, ale vyšlete Gremlina a on aktuálne vylieči, koho chcete vyliečiť na diaľku. Plus navyše, ak máte lekárničku, toto pokud má špecialista vybaven lekárničku, tak Gremlin získa další možné... To je jasné, kurňa. Ale to je jasné, že lekársky protokol. OK. Dámy a páni, som s našim týmom kurevsky spokojný. Som s touto epizódou kurevsky spokojný. A ja dúfam, že sa vám páčila. A ja dúfam, že sa uvidíme v ďalšej. Čiže, hejap, mrdnite tam kurva ten like button, pretože títo týpci, tento tým si to zaslúži. Mrdnite tam ten like, mrdnite tam ten páči sa mi kvôli týmto štyrom beresom, ktorí tu práve rozsekali alienov, ako keby sa nechumelilo. Dámy a páni, určite sa uvidíme v ďalšej epizóde. Commander Frankenstein končí. Haha. Oh shit! Tak sekundu, ešte nekončí. Hello, Commander. The council you once knew is no more. Its membership have all sworn loyalty to the Advent administration. With one exception. Oh. It is good to see you again. In the days since your capture, I have done all I can to aid the resistance from the inside. It was these resistance operatives that provided the intel leading to your recent extraction. As of now, resistance forces are currently somewhat disorganized. If we are to defeat Advent and their alien masters, you must change this before it is too late. What you are seeing are classified reports of missing civilians from across the world. Their numbers are growing. We suspect they have been taken to a nearby Advent black site, though its exact location remains unknown. Time is short, Commander. We need you to take charge of resistance operations throughout the world. Establish contact with the local cells and bring them into the fold. Find this black site and shut it down. Save our world. The clock is ticking. Good luck, Commander. Oh yeah. S takýmto tímom nepotrebujeme luck. Kontaktujte odboj v regionu Blackside.
Okay. We're ready to move when you are, Commander. I've updated our objectives based on the latest information. Excellent work, Commander. Your efforts continue to bolster the resistance movement across the globe. Jo, teraz ma napadá, dámy a páni, že vy asi cez moju hlavu nevidíte niektoré začiatočné slova alebo písmená, čo vy ste mi to písali aj v komentároch. Ja som na to úplne zabudol, sorry, v ďalšej epizóde dám tú kameru niekde inám. Do pravého horného rohu ho nemôžem dať, pretože tam sú keci, čiže asi ho dám do ľavého horného rohu tú kameru. Tam je síce objektív misie, ale myslím si, že to až tak silno nepotrebujete. Should keep looking for more recruits, though. We'll need them to staff the facilities once they're built. Okay. Ale teraz naozaj už, dámy a páni, bájte sa. A dajte tam ten like, kurva.